Dobrý deň, moje meno je Rado Trenčiansky a po mojej pravici stojí Roman Spur. Nachádzame sa v Brisbane, v Queenslande. A Roman a jeho rodina, Jana, partnerka Jana a dcera Lada, začali niečo veľmi zaujímavé tu v Brisbane. Zachytili pozornosť médií ako televízie, rádia, novín s mnohými rozhovormi a inšpiráciou pre ľudí v tejto oblasti. A nielen v tejto oblasti, ale aj po celej Austrálii. Roman, ako by si nazval to, čo ste vy začali? Je to jednoduchý život, alternativní život, který se dá aplikovat i ve městě. A není to jenom o tom, že člověk je hippie, ale žijeme normálním životem, jako všichni ostatní, ale ten život je daleko zdravější a jednodušší. Teraz môžeme sa pozrieť, stojíme práve že v záhrade teraz Romana na New Farm, čo je vlastne predmestie Brisbane, a pokiaľ vidíte, tak tam niekde sú výškové budovy centra Brisbane, ktoré sú trošku ďalej. Je to paradox, ale aj to, čo existuje tu, sa dá práve dívať sa na mesto a povedať si áno, rásť a produkovať zeleninu, ovocie sa dá všade, aj na balkóne bytu. Teraz chcel by som poprosiť, ja chápem, že tieto podmienky sú trošku iné, pochopiteľne, sú to subtropické podnebie, v Čechách je to trošku iné. Ako ti, Roman, pomohli základy, ktoré si ty dostal, alebo čo ťa naviedlo k tomu? Verím, že si tieto základy mal už v rodine. Ako to začalo? Samozřejmě, když jsme vyrůstali, tak jsme vlastně měli zahrádku, takže jsme si tam pěstovali veškerý ovoce a zeleninu. Ale když jsme přijeli sem do Queenslandu, tak to pěstování je o hodně jinačí, takže jsme se vlastně museli znova naučit, jak pěstovat, v jakou roční dobu pěstovat co. Ale zjistili jsme, že tady to má tu ohromnou výhodu, že se může pěstovat celoročně. A to bylo něco neuvěřitelného pro nás, protože je to ohromná výhoda oproti Čechám nebo Slovensku, kde se může pěstovat jenom po nějakých 8 měsíců a pak přijde mráz a to je všechno. Áno. Takže má to tu svý výhody, ale samozřejmě svý nevýhody, protože v létě je tu naprostý teplo a zahrádka docela trpí, takže se musí hodně stínit, aby vůbec to mohlo růst. Áno. Viem, že si mal veľký úspech s včelami tu na. Povedz nám niečo o včelárení a koľko množstva medu ste vy tu vyprodukovali, lebo to je niečo, čo veľa ľudí im pada sánka, keď to počuje. My tady máme 2 úly a když jsme začali včelařit, neměli jsme vůbec ideu o tom, co včelaření je a jak se to dělá. Náš první rok, kdy jsme vlastně měli ten úl, tak jsme z jednoho úlu dostali 160 kg medu. A můžu ti říct, že ten med byl absolutně úžasný a je to ten správný, pořádný med. Áno. Ne to, co si člověk koupí v krámě. Áno. V každom prípade, pre tých z vás, ktorí sú v Čechách alebo na Slovensku, ja viem, že Roman sa s rodinou chystá domov na chvíľku, takže pre tých z vás, ktorí budete mať záujem navštíviť stretnutia alebo semináre, kde Roman bude vysvetľovať, čo bol schopný dosiahnuť aj tu aj v predošlej práci v Čechách, určite vás to bude zaujímať. Zatiaľ napíšte do Google Spurtopia pre viac informácií a tipov a receptov a mnohých videí zdarma. Čiže ešte raz na web stránke Spurtopia. Ďakujem, Roman. Díky moc.